Vítam vás u ďalšieho videa na Monster Hunter World. Tu aj s mojou handlerkou. Dneska si ideme dať Paluma, či ako sa volá, z ktorého by sme mali získať nejaký materiál, ktorý by nám mal pomôcť s touto loďou. Ja som si to na prvý pohľad neuvedomil, keď som sa tu pozrel, ale ak vidíte, tá loď je tak divne našikmo daná a je to tu proste inak postavené. Keď som si to vlastne všimol, tak som si povedal, že asi takto tu proste dopadla, že ju tu niečo vyhodilo. A potom som si prečítal lore a vlastne ona to bola nejaká lietajúca loď tejto vlastne tretej flotily. A oni tu havarovali. Proste niečo sa im posralo a tak tu skončili takto. A my im teraz vlastne ideme pomôcť, aby znova mohli zlietnúť. Takže vlastne budeme mať lietajúcu bejsku. Takže poďme sa do toho pustiť, žiadne otáľanie. A uvidíme, čo to je vlastne za toto za potvoru. No, očakávam proste niečo guľaté a biele. Aspoň podľa toho obrázka. Tak uvidím. Ešte som sa chcel pozrieť. Mám od tých vedcov tam u nás úlohy. Počkaj, čo je toto? Ja, je toto je obchod. V štýle sú tam aj úlohy, že urobte dva investigation quest v nejakej oblasti alebo takto, ale už tam bývajú aj hunty alebo captures. Nie, že nejaké monštrum, ale presne vám povedia, tuto ich aj vidíte u mňa, Flying Wyvern Captures, Flying, lietajúce. Large nič. Brute Wyvern Hunt, môžete tuto vidieť už. A ja som nechcel ani tohoto, oni tu nemajú niekoho, kto by mi povedal. To sa asi budeme musieť vrátiť do našej privátnej základne. Chcel som zajsť za tým našim vedcom, ktorý nám vlastne robí výskum tých monštier, tých stop a toho všetkého. Vlastne mali by sme to mať aj v denníku, ten výskum. Takže, čo je toto tu? Aha, to je tá loď, vidíte, ak tam je proste takto. To nevypadá ako lietajúca loď. No, proste niečo tam bolo hovorené o lietajúcich loďach. No nič, my ideme, nejdeme sa teda zdržovať. A flashpody mi dávajú, mám ho oslepovať. OK, prečo nie? Vlastne hej, on bude asi lietať a lietajúce monštra, no, nestrieľam, takže mám problém niečo, čo lieta, trafiť zo zeme s tou mojou zbraňou, takže keď to oslepím, asi to pôjde k zemi. Nejdem ani teraz zbierať materiály, mám toho strašne veľa. Aj keď nejaké tie korálové kousky by sa mi hodili. Potom samozrejme tu pôjdem na expedíciu, budem sa snažiť nájsť zase mačky a potom si urobíme vlastne vedľajšie úlohy, kde máme tam brrm. Krucín, ale ja sa nevykoktám. A zber tých vyverných vajec, čo už bude celkom prča. Lebo keď sú to vyverne vajca, tak tam bude nejaká vyverna, ktorá ich bude strážiť, čo už bude. Už vidím, jak tam bude maldovať, jak ma tam bude naháňať nejaká hnusná potvora obrovská. Sakra, idem dobre, či nejdem dobre?
Toto nie sú tie stopy, ktoré hľadáme. To nie sú tí droidi, ktoré hľadáte. Jo, to je... Ciciaku. Monster bone, stardy bone, koral bone. To by sa tiež mohlo hodiť. Jo, mám ísť tade to. Či? Jo, tade to. A jump for it! Ty kam lepadaš? Ja som myslel, že to preskočí. Tak ešte jedno, bože. No poď, les. Jako tento biom je fakt niečo, ako je tu strašne veľa cestičiek, to už človek vidí hneď teraz, iba takto od prvého pohľadu. O, už som sa zľakol, že tam nedoskočí. A má to tu asi hodne veľa poschodí, by som povedal, že vlastne hen tam je jedno dole, takto. Potom hen tam to ide zase dole, hen tam to ide hore, tam už aj niekoho vidím, tam je asi náš kemp. Potom myslím, že sa bude asi dostať aj hen tam, keď tam vidím tie letajúce, hen tam potvorky nejaké. Takže uvidíme, čo všetko dokážeme tu. Aj aké monštra nás tu čakajú, ako na to sa asi najviac teším. Ja dúfam, že tu není nejaký elektrický, lebo to by ma šľak trafil. To je fakt nejaký fusion. Nejaký balón letajúci. What the fuck? Čo je? Nie je to pier? Či krysa? Ale načo je zoje z fléru? Šíbe vám? Wow. No. To zavadzajú od pohľadu. Čo tak sa na ňom chytiť? Haleluja. O, on lieta. Nečkej, chcem skúsiť, či sa môžem dostať na chvost. Nie, nemôžem. Aj tak mu ho budem killovať ten chvost. Stokový damage, jo, tak sa mi to ľubí, jo, presne tak mu nalož, áno. Tak, poďme na ten chvostík. Ten je macatý. Takže počkať, máme tu krysu, bobra. Wow. On fakt je akýsi kaj veľký. Čo to robí? Á, som zase na tebe, kámo. Ty máš riadnu smolu na mňa. Je, ciciaku. Opováž sa teraz fotiť. Nie som si istý, že keby nás vyfotil obidvoch, že či by som s ním spadol alebo nie. Ale myslím, že asi hej, lebo by ma to vlastne omračilo. To by bolo veľmi nepríjemné. Nikam nejdeš, poď sem. Kam zazdrhá, kam ide? Dobre, sleeping herb, to sa hodí na uspávadlá. Nie, nie.
Ježiňko, toto je... Parchant. Ale cici, vypadne ode mňa. Ja som ti nič neurobil. Ani som sa ťa nedotkol. To si hovor tú tému to... Baloňákovi. Paulumovi. No alebo skôr môjmu Palikovi, tam som videl nejaký fight. No, tak to ideme vyskúšať. Vedľa. No, je pri zemi, takže kašlem na to. Zase je z teba. To má iba nejaký ten golier taký nafukujúci. Ty vole. Jaký smash dal. Ale ja viem dať taký smash, len škoda, že ne na teba, že? Dobre, tak si to vyskúšame teraz, jo? Neviem, či som ho oslepil, ale určite som ho teraz nejako sejmul za jak na zem. Makaj, bruska zbranie. Satér, odlakaj ho. Aha, Satér, čo tam robíš? Satér, bojuj! A nie, on uteka. Či? Vidím, že chráme, tak asi uteka, hej. Dobre, kam pôjde teraz? Toť otázka za milión. Kam ho sledovať máme? Dá sa nejako tady to prejsť? Tak musím niekade. Tento tu vytrubuje, že vlastne tu sa dá chytnúť to monštrum od nich. Jump for it! To furt ten caciaku otravuje. Čakáť. Ešte takto. Že by táto cesta. No. Som sa zas nenajedol. Málo staminy. No čo, ideme ho chytiť, ne? Gotcha. Easy. Je to Flying Weaver na toto. Som tam získal jeden bodík za to. Tak, úplne easy, hantík. Dobre. No, že to bol taký easy hunt, tak máme tam jeden malý vedľajší quest. K
ktorý ale není žiadne nosenie, ani takto je to rovno hunt, aj keď je to hunt už na niekoho, koho sme huntili. Ale popravde sme ho ešte nezabili. Aj zase tu kecačky. Last. The balance heavy ring, the airship is ready. Ja sme už asi leteli alebo čosi. Počkajte, tu ma niečo zaujíma, tuto nevidím nejaký výkričník. Kde to je? Aha, hore, prčízi. Slepý blbec. Right. I'm counting on you. Samos hidden. Ježinko, to máme ešte Samos hidden nazbierať. No a to sa práve hodí, práve tento questík rovno na to, lebo... Ja nemôžem. To je jak na schvál. Tak počkaj, toto sa mi neľúbi teraz, ja tu nechcem len tak to tu ukončiť. Čau Starka, máš niečo pre mňa? Nemáš. Dobre, ukáž mi upgrady. Zvýšili sa nám upgrady. Na toto potrebujem nejakú listinu. A na toto zase nejaký plate, alebo akého. Ale už sa nám dali aj tu blast zbrane. No ale my sme si povedali, že budeme chcieť ísť tú elektriku. No a máme elektriku tu. Ale tu ešte máme problém, že... Nevieme ani túto zbraň vyrobiť. Ale semka. To by kadači pelet. Koral krystal. Tu ešte dve, čo nepoznáme. A tu už je všetko, čo nepoznáme. A tu sú zase ohnivé. Ako aj tuto. Ježi, koľko tu toho je. Yo. Now is the time. Now is the time. All right. Tak ideme rovno do novej oblasti, no. Aha. Over there. What do you think? Very well. Zás ide s nami handlerka. To zás bude nejaký pluser. Grid Gyros. This'll definitely complicate setting up camp. Dal by som si Gyros. I know. Takže hneď tu máme úkol. No, teraz už neurobíme takú chybu. Rýchlo šupneme well done steak. Hneď na to hodíme Nutrilite.
A ešte jeden. No, táto oblasť už sa mi tak moc neľúbi. Ale je tu Sleeping Heart, takže OK. No, ale čo zas prichádza? Radoban. To čo je za hnusnú larvu? Ty seš obrnenej. Ale teraz ti to bude nič. Au. Tak nič, som ticho. Počkaj, zdá sa mi to, alebo čo to robí? On sa nejak divne váľa. Je v pohode? Kukuč, poď sem. Part broken, asi musím polamať všetky kosti, aby ho dal dole. Tak, na to bude asi najlepšie to. Tak, a odvali chvosti, to mám rád. Wow, nemitaj. A moc mu neberem. No, dobre, 20, 30. Frisby! Wow! Čo uvoľňuje, akú páru? A niečo som mu uvalil zase. A ja mu furt niečo trhám. A zás ja peš. A už sa kotúda preč. No, tohle videjko máme trocha viacej akcie, než sme čakali. Juhu! Ja, že si dáme nejaký maličký hantík, no divajte, čo z toho máme.
Dvojitý hunt. Ja som mu uvalil obidve tie bočné tieto kosti, či čo to je, či kamene, či čo to má. A toto skôr budú kosti, keď vidím, koľko tu je kosti, že sa vlastne... What the... On sa... Na to, že nemáš ten chvôd, až nemyslíš? Ty kokos, ten je nesmrteľný alebo čo? Ja nie som nesmrteľný. No, zdá sa mi, že palíkov povalil. Ale nenádo zlú. Ty kokos, tak ten mi dal. Nepotrebujem SOS flare na takého slabocha. Len som bol blbec, že som si nedával pozor väčší. Tak, teraz už to bude easy. No to sa smerom na mňa. Čo to furt robí tam? A jedeme zase na koničku.
Ja ťa nenechám vydýchnuť, ty parchan. No jasne, zaziap si. No divujeme sa, že je riadne otravný, ešte začnem tak zdrhať. Loser 1, ale vypadá, že už tam vidíme znak lepky na mape nad ním. Tak myslím, že už je čas. Budeme mať nové zvieratko na pokusy. No if, to sa bude hodiť. Ja nie som si istý, či to mám risknúť, keď je... Dobre. Á, máme ho. No ja som to zbytočne použil, že som myslel, že som minul. Dobre, no ale oni po nás nechcú tohoto, oni po nás chcú toho, čo sme tam odplašili. Takže ešte furt sme neskončili. Sakra, žiadny dvojitilov, trojitilov. Tak tohle je drsný, no. Tento chvost myslím, že sme zobrali, či? Hej, stihli sme ho zobrať, dobré. No ja sa idem pozrieť po tom ďalšom parchantovi, no. Neviem, ešte tu sme jedine neboli, to sme iba tak rýchlo preletli. Nevieme, tu je to prase. To ma nezajíma. Čo je tu dole? Á, tak asi to bude voľno. Be careful not to touch it. Gyros, takže mali by to byť oni. Takže možno bude tu pri nich. Niečo mi furt uberá život. To je asi... Return to base. Už sa mám vrátiť? Dobre, ale nepozabijem týchto sračov. Dobre, tak nie je to našťastie trojitilov. Hej, nie. To už by sme mali dosť dlhé videjko, keby to bol ešte ďalší lov. Dobre, vrátime sa naspäť a nejak musíme pripraviť, lebo tu, jak vidím, mne tu furt uberá život. A to nie je žiadna sranda. Ale aj táto oblasť má také svoje kúzlo, že vítejte v pekle. Len keby namiesto tej vody tu bola krv. A ešte občas by tu nejaký ohienok bol. Dobre, no tak asi si zavoláme odchod a... Nie, to sme boli akože na expedícii, aha. Čo už tá handlerka na nás nevymyslí, že?
to je ta, čo nás zachránila. Have we met? Sorry, I forgot. You were out cold when I found you. Asi budem potrebovať len takú masku, ako má ona. I'm from the first fleet. You folks are lucky to be alive. Prvej flotily. Hang on. Neviem teraz, či to bolo First alebo Tr. Oh my gosh, thank you, thank you. Just glad you're still in one piece. Fifth fleet, am I right? What are you doing out here? Actually... This is from Zora Magdaros. I'll see what I can find. I've spent years delving into this valley's secrets, and I'm starting to understand a thing or two. Now it's your turn. Learn all that you can about this place. Next time we meet, we can compare notes. Sound good? Yes. We're on the job. Good. See ya. O, oh, paliko level 12. Aha, ten level tam je hodne moc toxický. Aha, takže až keď budem ready. Tak počkaj, už môžeme brať questy? Nie. Ó, oh, Safari, Grimalkins, Pliers, Palikos. Ó, oh, môžeme ich posielať na úkoly, výborne. Patrix, Expeditioners, Hoši, vy máte iba výskum dobrý. Takže ohľadne výskumu mi pôjdete. Nikde to nevidím. Toho zeleného draka. Tady myslím, že je všetko alright. Takže ich pošleme sem. What the fuck? Dobrý. A kedy sa asi tak vrátia? Za rok, za dva? Dobre. Teraz už oficiálne sa v tomto videjku lúčime. V ďalšom videjku sa vidíme. Budeme tu hovoriť s touto veliteľkou 3. flotily a no uvidíme, kam nás zase pošle, do jakej prdele asi sveta. Majte sa krásne,